Ty čo stále robíš? Čo máš zase niečo spoločné zase so školou? Ja už som fakt premietnutá. Čo zase nám dali na úlohu domácu? Len také veci nám dali. Máme dať na výtvarnú nové výkresy, lebo my dve sme ich minuli. A ešte iní spolužiaci. Rozhodne. Takže musíme poprosiť mamu, ale ona zasa bude nejaká taká... Však my sme len pred 2 týždňami mali výkresy. Teraz zasa ich nemáme. Bolo ich 120 kusov. A teraz zasa potrebujeme a ešte máme zo slovenčiny úlohu. Ty si snad len robíš zo mňa srandu. Mama nás prizabije. O čom sa rozprávate vy dve? No, lenže máme na zajtra... Normálno ticho buď. Čo, prosím? Hej, okamžite mi to obidve povedzte, lebo budeme ťa mať takého záracha. No, nič také vážne, iba nám dneskajšej výtvarnej pani učiteľka povedala, že musíme mať výkresy. Neboj sa, maminka, iba 10 kusov, ne ako minulé, že malo to 200 eur, či koľko, proste neviem, neboj sa, maminka. Všetko je pod čiky-piky. Myslím pod kontrolou. Ty si taká blbá. Maminka, vieš čo? Čakaj, vieš čo? Vyser sa na to. To je úplne jedno. Ale trošku sa Anetka pomýlila, pretože je to 136 kusov. Akože ja som to povedať nemohla. A ty akože, ja si to poviem. A ešte si povedal 130 kusov. Ty sprostá. Bože. Maminka, nepočúvaj ju. Len ona mi tiež to zakázala hovoriť. Ty si na vine. Nie, ty si. No čo som? Ty vieš presne a veľmi dobre. Obidve, buďte ticho. Ja teraz idem ku kaderníčke, ale... Hej, Anet, vieš čo, toto na nie len tak. Mama to tak nenehá. Ona určite niečo vymyslela. Ona v biznese vždycky. Takže dávaj si pozor. Jaké dobré video toto je. Však to je môj kanál. A vy si nezabudli dať like na toto video. Keď ne, rýchlo dajte. Pokým Anetka sa nenahnevala. No, to som ja. Čo keď urobiť nové video? To je dobrý nápad. Čo tu robíš? Vymýšľaš plány na nové videá? No áno, robím plány na nové video. A ty čo robíš? Ja ako vždy nič, ale pamätáš si, čo nám povedala mama? Ona to určite nenehala len tak. Určite to nenehala len tak. Však áno. To bolo také divné. A ty čo máš s vlasmi? Ukáž to? Au, nie, nerob. Ukáž, čo tam máš. To je... Čo? Nehaj ma na pokoj. Už si všetko zničila. Moja zlatá, ja som nič neurobila. A ty mi povedz, čo toto je. A part 2 bude na budúce. Tešte sa. A ten bude ešte dneska. Možno. Musím ešte vymysleť scenária. Veľa šťastia. Teraz sa pýtate, Jasminka, a to čo je? Ty máš nejaké nové veci do svojho kanálu YouTube? Ty budeš dávať teraz takéto videá?
Pýtate sa ma. Áno, ja som sa teraz rozhodla, že budem robiť takéto videá a také veci. A naučila ma to kamoška, že urob také videá. Tak to bude dobre. Som sa rozhodla, idem do toho. Dneska som s tým začala. Dúfam, že sa vám tento seriál páči a bude o neviem koľko, možno aj dneska, alebo neviem koľko. To bude druhá časť. Tešte sa.